Zdravím všetkých, mám tu pred sebou telefón, ktorý je na predaj. Jedná sa o Samsung Galaxy S3 mini. Táto S3 mini je najnovší model, ktorý obsahuje aj modul NFC. Telefón je braný z Orangeu, čiže je neblokovaný. Skúsim preskrolovať všetky okná, takisto aj okná v aplikáciách. Systém je svižný, môže pozrieť, aký Android sa tam nachádza. Verzia systému Android je tam 4.1.2. Môžeme sa pozrieť na číslo e-mail, ktoré teraz pekne vidím. Čiže je tam 706000. To isté číslo máme aj na krabici, 706000. Telefón vyzerá úplne ako nový, ako keby bol práve vybalený z krabice. Môžeme si pozrieť všetky jeho strany. Aby bolo pekne vidieť, že telefón v takom stave, ako keby nebol ani používaný. Zadná strana. Displej bez akýkoľvek škrabancov. Je v takom stave, ako keby som z neho práve dal dole fóliu. K telefónu mám kompletné príslušenstvo. Čiže cestovnú nabíjačku, nepoužité sluchátka, dátový kábel a tu mám nejaké manuály. A samozrejme krabica. Kto má teda záujem o tento telefón, môže sa mi ozvať telefonicky, SMS-kou alebo e-mailom.